Archeologické výskumy na Slovensku prinášajú každoročné množstvo archeologických objavov a 10 tisíce archeologických nálezov. Naším cieľom v rámci projektu Interreg bolo, aby sme aspoň tie najvýznamnejšie objavy a nálezy z našich výskumov prezentovali čo najpríjemnejšou formou širokej verejnosti a teraz si ich môže návštevník pozrieť v tej originálnej podobe, prípadne v zrekonštruovanej verzii ako model alebo vizualizáciu. Jedným z efektov našej 3D dokumentácie sú aj možno povedať akési výrobky, ktoré prezentujeme v rôznych expozíciách muzejných alebo pri rôznych podujatiach. My 3D tlačiarne používame nielen na tie prezentačné účely, ale aj na to, aby sme mohli robiť kopie predmetov, ktoré sa bežne do ruky nemôžu chytiť. Snahou archeológov je v prvom rade, aby naša história bola odhalená, zdokumentovaná, následne aj prezentovaná. Na to používame rôzne metódy, nie len tie 3D modelovacie, ale taktiež aj reálne 3D stavebné. Momentálne sa nachádzame v takom malom archeoskanzene nášho archeologického ústavu. Toto je vlastne jeden z procesov, kde sa urobí fotogrametria. Zjednodušene urobí sa veľmi veľa fotiek zo všetkých uhlov, ktoré sa potom v počítači, v programe špeciálnom spoja dohromady a vytvoria 3D model. Jedným z hlavných cieľov projektu Virtual Arch bolo v podstate prezentovať archeológiu verejnosti. Človek nemusí vždy ísť priamo k tomu predmetu, respektíve niekedy nemá možnosť sa k tomu predmetu dostať a takýmto spôsobom týchto modelov sa môže ako keby virtuálne aspoň dotknúť tej histórie.